Dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan junior Zimníkoval. Dobrý večer aj vám doma pri televíznej obrazovke. Dobrý večer, vítajte všetci, aj vy tu v štúdiu. Aj dnes sa začína program, ktorý sa volá Nikto nie je dokonalý. Dôkazy máme nachystané, pretože ankety sú pripravené. Bude to ozaj o tom, že nikto nie je dokonalý. No a všetko sa odohrá ako obvykle v štandardnom móde. Nemusíte sa obávať, pôjdem aj do ulic, privítam aj vzácnych hostí. Dnes je to taká malá rarita, že jedného máme z Prahy, druhého máme z Bratislavy. Majú veľa spoločných vecí. Napríklad, že milujú luxusný život. Milujú luxusný život, obaja majú neuveriteľný úspech u žien, naozaj obdivuhodný. Majú rýchle a parádne autá. Naozaj silné a na to si, povedal by som, potrpia. A majú naozaj luxusný život, plný peňazí. Viete, ako to je už Woody Allen povedal, že je lepšie byť bohatý ako chudobný, minimálne z finančného hľadiska. To som... Ale ako... chudoba nie je ako... Že by to bola hanba nejaká. No, to nie je hanba, len je to nepríjemné. No, je to strašne nepríjemné. A na druhej strane, ako sa hovorí, hovorí sa, že peniaze nie sú všetko a podobné veci, ale vždy platí aj zlaté pravidlo, že radšej smutný vo Ferrari, ako veselý na bicykli. Takže, a toto je prípad aj... Bicykel, alebo MHD, alebo trolejbus. To ja poznám, to nám hovoril kamarát jeden, že mal spolužiaka z Emirátov. Áno, zo Spojených arabských Emirátov. Bol to syn nejakého veľkého emíra, nejakého šejka, študoval v Bratislave. A otcovi samozrejme písal, že aká je tu situácia, aké to je celé. Tak mu písal, že dievčata nádherné, jedlo v poriadku. Akurát, otci, také čudné je, že všetci jazdia do školy trolejbusom. Iba ja chodím na svojom zlatom Ferrari. Tak mu otec odpísal, že synu, posielam ti $1,000,000, nerob mi hanbu a kúp si trolejbus. Poďme definitívne privítať nášho prvého z hostí. Zároveň musíme teda jedným dýchom dodať, že je to aj náš kolega, ktorý pracuje, vysiela takisto ako my rannú show v rádiu. V tomto prípade je to rádio, ktoré je v Prahe. Iste ho poznáte. Leoš Mareš! Toto je potlesk pre českých hostí. To je tak trošku dlhší o 20 až 30 sekúnd. Áno, my sa chcem zeptat, jestli to je práve menší nebo väčší. To bol väčší. My sme veľmi taktní k našim hostiom zo zahraničia. A když přijde host z Ukrajiny, tak? Podľa toho, za akým účelom, vieš. Leoš, vítaj v našej relácii. Tradične na úvod máme takú sprchu na ego. Mm-hmm. Tak tomu hovoríme, pretože do ulic sme vyšli opýtať sa našich respondentov. Sám ich spoznáš o chvíľočku. Kto je to Leoš Mareš? Áno, ja som slyšel, že ste se ptali mých příbuzných, takže som na ne zvědavý. Leoš a jeho rodina. Viete, ako sa volá známy český moderátor, ktorý má krstné meno identické ako hudobný skladateľ Janáček? Leo. Leonardo. Viete, ako sa volá známy český moderátor, ktorý má krstné meno identické ako hudobný skladateľ Janáček? Le. Čo le? Neviem. To a tých mien nie je na le. Le. Český. Lenor. Kto je Leoš Mareš a čím sa živí? S mesom, nie? Tak, s mesom. Od toho priberá človek, od polievky. Nepribratý? Podľa tohto asi hej, keď meso je. Ako vyzerá Leoš? Leoš? Plešaty. Šaty? Hej. No. A ešte postavu máku. Postavu jak labuda. Taký tlustý. Čo je pre neho typické, pre Leoša Mareša? Prachy. Keď pozeráte televízor, tak na koho pozeráte, keď ho tam vidíte? Na ňo nie. A na koho? Tak na tých vystupujúcich. Keď on tam rozpráva, tak vtedy čo, prepnete? Nie. Ale idem si pre večeru. Ako vyzerá Leoš Mareš? No neviem, či to správne poviem. To má všej pleti, také, že jedna kučera ve vlasy má. Je to fešák? Tak je to fešiak ešte. Ešte nemá veľa rokov. Môže mať tie... Podľa mňa tie 50-60. Môže mať tie tak. 50-60 môže mať. Podľa mňa. Čo je pre neho také typické?
háro veľké. No nie veľké, ale tak podľa vlasov. A ja neviem. A má veľký nos, jak Pinokio. Chudý, vysoký a krásny. Páči sa vám? Fú, ešte ako. Chceli by ste ho za muža? Áno, odkážte mu to. Tak môžete mu to povedať. Tomu hovorím, že mu odkážem, že sa mi veľmi páči, ja už marí. Ja len prirodzené, že sestre si sa páčil najviac. Áno, áno, proste to je holka, ktorá má svoj vlastný názor a to som ja. Áno, a to je taká naša egosprcha na úvod. Samozrejme, vyberáme veci tak, aby ten host dokázal na to nejakým spôsobom zareagovať. Leoš, sadni si. Vítaj u nás ešte raz. Ja som neveril meno hostia, ktorého som našiel, ktorý som to čítal. Si si zicher? Čítali sme si v tej dramaturgii, kto ďalší má prísť, ako všetky tieto parametre, ktoré sme naložili, platia, je z Bratislavy, úspechu, žien, rýchle auta. Nakoniec posúdia to určite naši diváci, aj naši respondenti v uliciach. Privítajte Borisa Kolára! Tí, ktorí si to nezachytili, jedna z diváčok kričí na Borisa, že s ním chce dieťa. Na teba sme sa tiež pýtali v uliciach a máme malú dušičku, pretože my z pracovných dôvodov, aby to bolo prekvapenie aj pre nás, takisto nesledujeme tieto dokrútky. Musíme povedať, že Leoš akože odišiel veľmi slušne. Akože keď náklad, tak vie byť veľmi slušný a Leoš odišiel akože podľa mňa veľmi dobre. V Slovenskej ulici sme sa pýtali, kto je Boris Kolár a čím je známy. Viete, kto je Boris Kolár a čím je známy? No, pravdepodobne znám, o koho ide. No ale telo deci by som nechcel mať, jak on má. Kade chodzi, len deci robí. A štát musí platiť alimenty na neho. Toto, co to za spôsob? Štát musí platiť? No, či vlastne on. Telo deci má. Tamto oklamal, všetko je slúbil. Čo im nasľuboval? Zoberú sa, budú žiť v jednej domácnosti a za ten čas chodí do zahraničia druhej babi ničiť. No, to len tak, ale za to je dobrý človek, no. Viete, kto je Boris Kolár a čím je známy? Boris Kolár je čašník. Viete, kto je Boris Kolár a čím je známy? Joj, veľmi dobre viem, aj keď som stará, ale viem. No, kto je to? A takže má 8 detí a ja neviem čo, no. Však to viete, na čo vám to budeme hovoriť. Ja neviem presne, koľko má detí. 8. 8, no, to je veľký milionár, tak. Ako vyzerá? No, mohol by byť aj krajší na to všetko, čo dokázal. Kto je to Boris Kolár a čím je známy? No, je to milionár, no. Má veľa detí, ešte aj bude mať. No ako viete, že ešte bude mať? No, to je, jak vám to mám povedať. Je to taký Don Juan, lebo jak to mám povedať. No a... A dobre sa majete jeho ženy? Áno. Vy ste nechceli stretnúť Borisa Kolára? Kto by ho nechcel stretnúť? No, tak ja nie. No, čo by som ja s ním mal? Počula som, že niekde v novinách bolo písané, že Boris Kolár niekde v Amerike mal oplodniť nejakého... Nie, to nebolo v Amerike. Pavel Rochňák na Slovensku. Ním, že máme dieťa. A neviem povedať. Mňa zaujal... Ten Rochňák, no je to vonku. Ja som po ňom vyštartoval do Ameriky okamžite, ako som si prečítal v novom čase, že ho nachytali, keď išiel na gynekológiu. No, či si ho zachytili. A to je proste, že... aby sme řekli nejaký kadezník sváš slavný, jo? Áno, áno, áno. A niekto ho zachytil, ako ide na prehliadku na gynekológiu, som si to prečítal. A vtedy som sa tak rozhodol, že do tej Ameriky za ním pôjdem.
A že vlastne to, čo si robil doteraz, si robil tak trochu proti svojej vôli. Áno, áno. Ja som vlastne latentný gej a... To bol vlastne... Pavlo si to, že vlastne ten sestrik ďal práve Pavel Rochňák. On ťa stíhal. No. Na ginekologii. On ťa takhle stíhal, ty si ho vydedil. No, to ma dostalo. Ono vyzerá, ako keby ste sa naozaj nestretli prvý raz v našej relácii. Vy sa poznáte dlhšie, páni. Ako by ste sa dali dokopy? Lebo to, že máte radi rýchle auta, luxusný život, to sa vás môžu dopočuť v novinách. To má rád každý, ano, len nie každý má. Na to. No mě zaujalo, že vlastně ty máš jako v povolání napsáno milionář, fakt jo. To je super, někdo třeba vodič, zubár, tam Boris Kolár, milionář. Tak Boris se to baví. Ale ono se to i rýmuje, že jo, Kolár, milionár, že to je úplně perfektní, že to vlastně to používáš jako normálně třeba, když přijítáš do ciziny, do té kartičky, jakože occupation, jakože zaměstnání, to je skvělý úplně. Sex every day. To je skôr také označenie novinárske, ktoré vám nalepia a tým je to vybavené a už potom nikto iný ti nič nedá. Rozmýšľam, aké povolanie sa rýmuje s Mareš? No to neviem práve. Já vím akorát, že mi vždycky říkali na škole, Leoši, Mareši, máš hovno na pleši, ale to neviem, že se dneska hodí. Chlapci, ako došlo k tomu prvému kontaktu medzi vami? Tak myslím, že máme niektoré rovnaké záujmy, záľuby, niektoré, nie všetky. A tak sme si sadli. No. Ja napríklad nie som zbierateľ. Ja proste nemám, každý zbírá nieco, ja nezbírám vlastne nic. Takže ja vlastne sa nemám čím pochlubiť ako s žiadnou zbírkou ako ty. Že ty prostě jako... Neviem, na čo narážaš. Ne, čo máte konkrétně na mysli? No ne, takže prostě, že ty věci jako hromadíš, mi to přijde. Já třeba teďka už mám jenom jedno auto. Já se úplně stydím před tebou. Já si za chvilku rozbrečím a půl dobu. To je v pohodě, jakože vy máte radi rýchle auta a pekné ženy. My s Marcelom máme zaplatený internet, takže to máme radi těž. My jsme spokojní. Okrem našich vlastných. Ale skôr som myslel, že... Stretli ste sa, ja som sa dopočul niekde v rádiu, v novinách som čítal, že ste sa stretli v lietadle, potom ste sa stretli v nejakej reštaurácii a tam je nejaký za tým zaujímavý príbeh, kde tie klišé a predsudky na to, že Leoša si možno poznal v rámci profesie, Boris, boli také, že predsa len povedzme si, Leoš je Čech, hej? Áno, tak to treba. A všetky tie predsudky a klišé okolo toho... Tomu treba nechať, no? Treba nechať. S tým sa nedá nič robiť. Áno, tak ako to je presne podľa toho, že... Nechcem teraz sa dotknúť Čechov, bratov, ale... Ale chceš. Ale chceš. Ale chceš. Ale áno, je to tak. Proste idete niekde na dovolenku, to poznáte všetci, nie? Česká rodina, tam matka pohlavkuje, koukej ho, spratka, zasce, nanuka, sme tady jenom týden, dvacka v prdelu, áno? Takže to je akože... To človek má tak zažívané, že... Takhle to máte, áno, tak to máme, áno. My si z vás ďaláme taký srandu. Ja to verím, to povieš za chvíľku. Takže my máme túto srandu z vás a tak som si hovorím, tak fajn, bohvie, aký on, to, že je bohatý, to vieme všetci. A náhodne sme sa stretli, leteli sme do Dubaja. Nebolo to dohodnuté, on išiel s priateľkou, ja som bol s Andrejkou tam, išli sme do hotela iného ako Leoš, ale dohodli sme sa v lietadle, že mohli by sme ísť na večeru a potom do klubu v Dubaji. Že. Takže, počúvaj, toho roku ukážem ti na internete. Opäť na domaši? Už je tam priamy let. Kam inám? Tak sme sa nejako dohodli, že sa stretneme. A išli sme na to večeru, tá bola od 8. do nejakej 11. sme jedli, milión chodov, bielý rukavici a všetko možné, potom dáš ti cigaru, jasné si, že si dám cigaru, tak tie veľké cigary sme si objednali. Už som vedel, že to nebude také jednoduché s tým účtom na konci. Koľko to vychádzalo? Počkaj, to ešte nie, to bude nakoniec, vieš, a teraz tak sedíme a už prechádzalo z tej večere, už sa stíšili svetla, že to pôjde do klubu, sa to zmení na klub, už tam začali tancovať a tak ďalej, no, že... Vypýtame účet, aby sme sa mohli presunúť ďalej a teraz rozmýšľam, že tak je to Čech. Asi to budem musieť zaplatiť sám, ne? A teraz tak som len tak povedal, že zaplatíme, došiel ten čašník a tento český priateľ vybral kreditnú kartu, ja to zoberiem. Chcel to zaplatiť. No Já jsem si samozřejmě říkal, že prostě, že na Slovensku se nevede lidem zas tak dobře jako v Česku, takže prostě říkám, vemu to prostě, protože já to tak jako mám, že my většinou, když jsme s přáteli, tak to neřešíme a my se fakt ve finále jako pereme o to, kdo to zaplatí, to je až skoro trapný. Yeah. Nebo opravdu mám, já se fakt, jako kolem mě jsou fakt známí, my chodíme na takový večeři a my normálně se vymýšlí jako strategie, jak jako zaplatit
sám, aby si to ostatní fakt jako nevšimli. Takže třeba se stane, že někdo jako, promiňte, já jdu na vecko a odejde a tak se plíží prostě a rychle tam na tu kartu a zaplatí to. A těší se na to, jak někdo zvedne tu kartu a řekne, zaplatím, a číšník řekne, už je to zaplacené. Takže my se v tomhle tom jako předháníme. A když tam byl Boris, tak jsem to tak byl úplně stejně. Na druhou stranu je pravda, že jsem byl hrozně rád, že se potom přidal. Takže díky i dodatečně. Ale to tak všetci, jakože Česi tak mezi sebou platí, že to jsou asi tak všetci čtyři a Češi, co se poznáte. No, tak jsme taková skupina asi čtyři lidí, jo. To pravda. A zase máme jinou skupinu lidí, to jsou vlastně známí kolem mého rádia, a ty zase naopak, ty mají, je pravda, že abych neříkal, to je jedna skupina kamarádů a pak mám druhou, a tam on opravdu odchází jeden kamarád. Na tohle tu vždy. On odchází a opravdu řekne, já platím jednu vodu a dává třeba tu 20 korun na ten stůl a mu říkám, Jirko, měl si večeři, měl starý steak a vychlastal si tři flašky vína. A on. On má fyzický problém, jeho bolí, že musí něco zaplatit. Jemu každý měsíc vypínají telefon. On, kdyby mu nevypli telefon, tak to nezaplatí nikdy. Ano, ještě kedysi dávno to byla permanentka, Boris si to pamätá jako majitel lyžiarských stredisk, kde se odsvakávali ty body. Kde se odsvakávali ty body a teraz to byla česká rodinka a přišel syn, hovorí, že tati, já už nemám permanentku. A on hovorí, neměl zjezdit čusem. Já ti říkal, dělej větší oblouky. Ideme na prvú otázku. Je to veľmi podľa mňa jednoduchá otázka. Kto povedal aj ty, syn môj Brutus? A tentokrát sa budeme pýtať viacerých. Nebude to vždy len 7, ale rôzne počty. 11, 7, 8, aby to bolo zase pejstrejšie. Koľky teraz z 9 budú vedieť odpovedať na túto otázku? Pro české diváky i ty Brute. I ty, hej, hej, to je IT sektor. Pre polských divákov i ty Brutuše. I ty Brutuše. Dvaja. Dvaja, hovorí Boris. Služebne starší. Služebne. Dvaja. Leoš. Já myslím, že 9. Dobré. Okay. Čo by jsme pro těma neurobili? Já věřím Slovákům. Chyba. No. Tak prečo? S rošaftnosťou možno ďalej zájdeš v tomto prípade. Poprosím juniora, aby teraz zistil aj správnu odpoveď medzi našimi divákmi. Kto povedal aj ty Brutus? Julius Cezar. Výborne, perfektné. Údajne vyslovil vetu aj ty, môj syn Brutus. Je to taká historická veta. Boh. Kedy to povedal? Keď sa narodil Ježiš. Prečo? Ako to, že keď sa narodil Ježiš, tak povedal inému synovi, že Brutus. On mal ešte ďalšieho syna? Nie. Zabudol jeho meno, že sa volá Ježiš. Kto údajne vyslovil vetu aj ty, môj syn Brutus? No viem, ten najväčší vodca rímsky, keď ho zabíjali v tom parlamente v rímskom. No to bol jeho taký jak obľúbenec. A to bol... No, viem to, ale teraz mi nepríde na rozum. Počkajte. Co? Spartakus. To údajne vyslovil vetu aj ty, môj syn Brutus? Cyrila, mi to zavedlo. Dvaja mali syna? Tá mali. Oni boli párik, Cyril a Metod? Áno. Pári boli. Kto údajne vyslovil vetu? Aj ty, syn môj, Brutus. Cezar. Kedy to urobil? Ako to bolo? Prečo to povedal? Aj ty, Brutus. No to ja neviem, to je ťažké. Vy ste sa tam také ľahké zvykli pýtať. Kto údajne vyslovil vetu? Aj ty, môj syn, Brutus? Cicero. Kto údajne vyslovil vetu, aj ty, môj syn Brutus? Ale to poznám, akože, ale teraz mi to nenapadne. Kto to bola? To veľmi známa postava z dejín. Ježiš. Ten Brutus mu čo urobil? Ho prezradil. Komu? Kráľovi, kto ho ukrižoval. Herodes. Herodes, hej. Čiže Brutus čo urobil? Prezradil Ježiša. Kto údajne vyslovil vetu? Aj ty, môj syn Brutus? Cezar. Povedzte mi, kto údajne vyslovil vetu? Aj ty, môj syn Brutus? Hitler. Kto údajne vyslovil vetu? Aj ty, môj syn Brutus? Ježiš, Brutus. Kto to je Brutus? Keď volá, kým to chodí na haty po lese.
Brutus. To chodí po lese, úplne ten nahatý, co jako zvíra vyskakuje na stromy a na to nahatý půjde v těch lesoch, těch Alpách, těch cizinských, oných, ne, oných. Prečo on je nahatý? No tak on sa narodil, jeho jako mama si nechala, bola tam, opica ho vychovala, opica ho vychovala a on potom chodí furt tam nahatý, je. Takú on má medzi nohama takú hadru, lebo toto je, a on jako zatrúbia, a zvířata dojdu k nemu, všetko, jak už poznajú ho, jako, to je jejich oni. Jako. K tomu povedal tu vetu aj ty, môj syn Brutus. No to asi ho opiča. Opiča, lebo opica. A komu to tá opica mohla povedať? Áno. Bol to on, Brutus z rodu opíc. To vyhral, je celkom evidentné. Dve správne odpovede pre Borisa Kolára znamenajú aj prvý bod. Blahoželáme. Hneď úloha pre vás, chlapci, budete vyberať najväčšiu halu a myslím si, že vzhľadom na to, že sme mali 9 respondentov, bude akože slušný náklad. Áno. Boris? Tá posledná. Jednoznačne posledná. Posledná. Zaradená do našej finálnej hitparády. Na konci to všetko rozotkneme. Kedy vám pustíme samozrejme aj celú peticu nominovaných, môžeme sa posunúť ďalej, to znamená k otázke číslo 2. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Ako by sme to... Potrebuješ preklad? Ne. Ne? Okay. Ja som totiž bík, takže ako myslím, ve znamení bíka. Ve znamení bíka sa narodil. Áno, áno, áno. A ve znamení vola vlastne taký, takže dá sa říct, že niekde to je hodne ako společný. Mám typovať teda sekundu, počet správnych odpovedí. Budú 11. Koľko vedeli odpovedať na otázku, tak trošku pozeráme aj medzi obecenstvo, lebo ja sa to budem pýtať tú správnu odpoveď. A ja sa jenom zeptám, diváci uvidí to obecenstvo? To nie, my pôjdeme do ulic. Ja viem, ale jestli obecne, ako áno, áno, záberu, áno, áno. Pretože tamhle ten kluk ve prostredku má úplne stejný svetr ako ja. Ja na tebe pozad koukám, promiň. Skoro vypadá, že si ho vzal z šatny. A ty máš fejkový. Ja taky. Ja to sem vozím z Turecka. Tak ja typu 11. Ja by som to zvýšil. Ja verím tým Slovákom. Takže 2. Traja. Jo, traja. Tam si dám 12. Chceš nechať tú 11-ku teda? Ja bych dal 11. Držíme palce. V podstate Leoš už má teraz 20 bodov. No. Vidíš, vedú 20 ku 5. A Boris teoreticky len 5. 20 ku 5. Super. Ideme opäť medzi divákov. Tak skúsme teda povedať správnu odpoveď. Big má rohy. A vol nie. A už si videla bíka rozmnožovať sa rohami. Takhle, pokud samozrejme nemá to, co nemá, vúl, tak má parohy možná. Parohy, to ale... je. Ty, ako, aj sme sa snažili radiť a nepočúvala si nás. Čo? Ja Svetrik, to počkaj. Svetrik hovorí. Ja by som tiež nepovedal to, čo si povedal. Že kastrát? No. Že toto je rozdiel? No. Čo, asi je, no. Čo, kto má pravdu teraz? Rohy alebo... Kastra, tak. Už každý dajú na teba. Tak, sme sa teda dohodli. Už sa ráta tých 11 teraz, Leošových? No teď som teda trochu zneistil, teda už říct. Tak môžu to zmieniť ešte? Dobre, 10? Tak žádný. Vybavené, ideme do ulic. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? No bík je mužský a vol je kráva, je ženský. Bík a vol môžu mať spolu malé? Áno. Ako sa volajú ich malé? Telata. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Bík a vol? Bík je starý a neviem, vol je až mladý. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Žaden. Tak a prečo potom voláme bíka bíkom a vola volom? Áno, bík je malé zviera, áno, a bík je veľký. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? No však bík je po slovensky a vol po česky. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Vol je po lehote. Ako po lehote? No tak bík akože ešte môže a vol už nemôže. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Vol má rohy a bík nie.
aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Však ja neviem. Obidvaja majú také isté pohlavné orgány. Určite? No neviem. No jeden z nich niečo nemá. Brucho? Ktorý nemá brucho? Však bík. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Vol je vlastne otec bíka. Viete, aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Tak. Tak je bík silný a vol je taký nenormálny. Čo napríklad oproti bíkovi on nemá? Rozum. Aký je rozdiel medzi bíkom a volom? Bík je plodný a vol je vykastrovaný bík. Aký rozdiel medzi bíkom a volom? To by ste mali vedieť. No to by som mala vedieť, čak... samička bíka je kráva, veď. A samička vola... Je čo samička vola? Kóza. Dve správne odpovede predsa len bližšie je, aj v tomto prípade, napriek tomu, že sme urobili ústupok, bližšie je Boris Kolár a... Zaslúženie. Jednoznačne ujímal sa vedenia. Veľmi čestné to bolo. Boris, blahoželáme. No bolo to 11 odpovedí, dve správne, to znamená, že zostáva 9 halúzí vybrať. Ktorú vyberáte? Borisko. Mne sa najviac páči, že samička vola je koza. A... To ja som si ale také myslel. Takže 11 do finále. Je. My sme už vyšetrovali, že ako sa poznáte a kde ste sa spoznali. A bolo to aj o tých predsudkoch. A teraz budete využívať naše tablety. My keďže sme na východ od Prahy, tak máme také ešte analogové tablety. Že s podvozkem. S podvozkem. No, áno, nie. A tieto placačky budete teraz využívať, budeme sa pýtať otázky, budete si buď to potvrdíte, čo je pravda, čo nie je pravda, alebo čo si myslíte. A tak sa dozvieme o vás ešte ďalšie pikošky. Stídame to, áno, ne, áno, ne, jo? Takže si pripravte teraz áno. Je pravda, že Leoš má tak rád prácu v rádiu, že bol tam aj v sobotu? Ty vysielaš denne rannú show a tak si bol z toho, že prišiel v sobotu. Čo si myslíš, Bori, je to pravda, nie je to pravda? Otoč. Počkaj, tak aby aj my sme videli. A my sme túto príhodu počuli, ano. Že si sa v sobotu vybral do práce v rádiu, ale je to tak teda? Je to pravda. Ja som sa tam, totiž ja som sa tak jak probudil a nezorientoval som sa správne v tom týdnu. Aha. A protože vedle mě zrovna nikdo neležel, tak mi to nestačil ani říct. A protože to bylo v zimě, tak vlastně byla tma. Takže jsem si úplně v klidu zavolal taxíka a ještě jsem si tak jako krásně jako lebedil, jak je ta průjezdnost toho hlavního města dneska perfektní. Pak mě trochu zaskočilo, že vlastně na recepci byl někdo úplně, koho jsem neznal, což je divný, že tam vlastně se střídají vždycky jenom dva lidi a tady byl někdo jiný. To byla víkendová směna, kterou jsem nikdy neviděl. No a pak jsem začal normálně vysílat, protože tam je počítač a já jsem sám ve studiu, já tam nemám žádný tým. To bylo v době, kdy já jsem tam vždycky sám. Takže pak vlastně až po letech mi přidali druhýho kolegu a pak zprávařku, ale já jsem sám v tom studiu byl prvních pár let. Tak jsem začal vysílat, no a pak v 6.20 jsem udělal první soutěž po 20 minutách a tam bylo. Takže máme tady soutěžní úkol a tam se ozvalo, Leoši, běž domů, je sobota. Yeah. 16 rokov robíš tú show? Áno, 17. sezónu som začal. Začal teraz 17. sezóna rannej show. Šialené, to šialené. No. My, a keď sme mali teraz IT Brutus, u nás v rádiu to bolo zase tak, že Adela sa pýtala, že kam vedú všetky cesty. A boli pomôcky, Koloseum, Večné mesto, Sídlo pápeža. A pani na telefónnej linke povedala, že Atény. A teraz celá súťaž musela začať od znova. Sú veci, ktoré nevysvetli, že ak sa bavíme o rádiu, tak odtiaľ máme ešte jednu peknú príhodu. Bol sviatok, ktorý nie tak dávno, niekoľko týždňov späť sme mali aj u nás na Slovensku. To bola tá sedembolestná panna Mária. A Adela so Saifom sa celkom prirodzene skústili naladiť na túto tému a opýtali sa, ako vám pomohla niekedy panenka Mária? V živote. Či sa modlíte, alebo či veríte, neveríte. Slovensko je krajina kresťanov, to znamená, že očakávali nejakú odpoveď a dovolala sa taká pani, ktorá hovorí, a aké sú možnosti? Ďakujem.
Poďme na ďalšiu otázku, ktorú máme pre Leoša pripravenú. A tá znie, že či je pravda, že Leoš má rád adrenalín? 3, 4. Boris, jednoznačne áno. Nie. Ne. Áno, prekvapil si. Fakt? Však? Kdyby před pár lety byla ta otázka, tak bych asi odpověděl ano, ale teď já jsem už nějak strašně zlenivěl a už ani nejezdím těma autama rychlejma a když, tak jezdím pomalu. A potom, jaký má smysl mít vlastně rychlé auto, když na něm jezdíš pomalu? Já jsem taky si o tom jakože přemýšlel a zjistil jsem, že vlastně je to taková krásná věc, že se jdeš vystavit někam před bar a tam to vlastně funguje jako fantasticky, ale taky jsem si to už říkal, takže teďka spíš už upřednostňuji takovou až skoro praktičnost. To je až skoro trapná odpověď, viď? Ale tak, je to pravda. Teďka mi někdo říkal, v taxíku nejlepší, nebo s řidičem. Já teda jsem měl teda řidiče kdysi úplně bláznivýho, ty jsem se ptal ten adrenalin s ním, já jsem ho potom musel vyměnit, protože on byl neuvěřitelný, on měl neustále nějaké historky s policajtama. Já nemám moc rád, když někdo vypráví historky s policajtama, protože to je strašný klišé taky, ale on byl fakt úžasný. Já jsem z Berouna a on byl taky z Berouna. A projížděl prostě Berounem a zastavili ho policajti a říkají mu, že jakože, ale podívejte se, pane řidiči, my za váma jedeme celou, jakože tady celým Berounem, to není tak velký, ale prostě už za váma jedeme 10 minut a teď blikáme, houkáme, prostě troubíme a vy si nás vůbec nevšímáte a teď jste zastavil prostě. A on říká, no já jsem si vás prostě nevšimnul, říkal on, protože já jsem telefonoval. A on říká, no to my jsme si všimli, že jste asi telefonoval, tak nám musí dát nějakou pokutu. A on říká, to je v pořádku, já to chápu, já to přiznávám, telefonoval jsem. Tak vám dám pokutu 300 korun. A on říká, no 300 korun, to je málo za telefonování. A on říká, vy chcete víc? Říká, no tak ne, tak 300 korun. No ale já mám jenom 1000 korun, máte kluci zpátky. A dával jim prostě 1000 korun a říká, přineste mi teda něco. A oni se vrátili a přinesli mu, že nemají zpátky a přinesli mu to v drobných. A on říká, kluci, tak to si nechte, nechte to za 500. A oni mu říkali, jako, ale to je reálná historka, to zní jako, jaký humor, prostě úplně šílený. Tak si to nechte si to za 500. A on ten policajt mu říká, no počkejte, to já, my nemůžeme brát takhle dýška. Jakože zprobitné, to nemůžete nám říct takhle. Jakože nechte si to za 500 a ty drobný nechci, to si musíte vzít. A říká, tak víte co, já si jdu ještě připoutat, dej to tam přihoďte a vyjde to akorát. Takže jako já jsem si s tím užil svoje, ale teď jsem jako mám řidiče, který je klidnej, takže já adrenalin už nevyhledávám moc. Ale nějaká výjimka by se určitě našla. No ne, tak já říkám, že vlastně teďka hodně používám prostě služeb, že mě někdo vozí, ať už je to řidič, a když řidič má volno, tak používám hodně taxíky. A o víkendu jsem si zavolal právě jednou taxíka a jel jsem do centra a přijel taxikář a byl od začátku takový divný a prostě byl plešatej a byl udělaný jako kulturista, jo? Byl opravdu takový, že zvláštně vyvinutou muskulaturu, to poznáte, ne? Za tím volantem vypadal tak jako komicky, že to auto nebylo moc velký a teď prostě ten obrovský frajer, jo? A teď prostě jsme sedli a říkám, dobrý, sedl jsem si vedle něj a říkám, tam jedeme prostě do centra, tak jsme jeli a on jel a od začátku se mi nezdál, že já na něj takhle koukám, jakože periferně a on dělal furt. Jako za jízdy. A já, tyvo, co je? A on jakože... A já, je vám něco, jste v pořádku? A on říká, ne, v pohodě, ale já jsem boxer. Já jsem boxer a já měl včera zápas. A já jsem dostal strašnou ránu do hlavy, jako knockout, jo? A já mám výpadky vidění teďka. A to je fakt, ale. A já mu říkám, no počkejte, ale to je jako dost vážný problém, ne, když jste taxikář. A on, no, taky hodím vás do centra a jedu domů. Jako, nebylo to nic příjemného, jako. Nebylo to nic příjemného. Je pravda, že Leoš je známy svojou neomylnosťou? Leoš sa nezvykne mýliť, no. Vraj, údajne. No, ale to je, není kompliment, to je spíš jako, že prostě... Že si mašina. Nemám žádný brepty. Jeden náš dobrý známy, muzikant, respektíve ako skôr teda z tých kruhov organizačných, na pohrebe iného muzikanta čítal ten záverečný smutočný prejav a na záver povedal nezabudnutelnú vetu, smrť jeho pamiatke. Tak to, jak jsem mluvil, tak já jsem se vzpomněl na vlastně jednu historku, která se teda stala, když já jsem moderoval zahájení golfového turnaje. A byl to speciální turnaj, který byl vlastně věnovaný dceři naší olympijské vítězky Kateřiny Neumannové. A ona se jmenuje Lucka a vlastně byla taková tradice, že vlastně
asi od jejich prvních narozenin, prostě byl to Lucka Cup. A vlastně vždycky to byl první ročník na první narozenin a takhle to prostě šlo. A když to byl asi čtvrtý ročník nebo třetí, nepamatuju si to, tak jsem to zase zahajoval ten golfový turnaj. A ta Kateřina Neumannová, vlastně naše olympijská vítězka v běžeckém lyžování z Turína, tak vlastně si tam přivedla tu Lucinku a jako slavnostně, že už vlastně uměla mluvit, tak jako to měla vlastně zahájit ten turnaj. Říká, no tak Lucinko, tak řekni prostě, jako že začínáme, a ona mlčela, že jak to dělají ty děti. Ano. Tak my s tím mikrofonem, no tak teď jsme jí radě, říká, tak řekni prosím tě, Lucinko, řekni, zahajuji tento turnaj. A ona říká, zahajluji tento turnaj. Muskatnus. A dúfam, že nebol v Sudetách. Nás čaká ulica a takisto aj otázka. Vy budete tipovať, koľko budú vedieť správne odpovedať, lebo mám taký pocit, že Leoš po prvých dvoch kolách, že koľko nesprávne budú odpovedať. Ale už ja sa sústredím teďka. Už je to v poriadku. Ja sa sústredím. Tak ja som už pochopil pravidlá teďka. Partil k tabuli. A tiež do ulic. Otázka znie, prečo padá kameň k zemi? Vysvetlite, kvôli čomu to je a nie naopak. Zo siedmých, koľko toto budú vedieť? Leoš začína, pretože prehral obe kola. No. Tak ja si myslím, že 3,5 presne. Na celé čísla. Keďže polovica sa nedá, dáme ti 3, dobre? OK, next time. 3. Dobre, 3. 3 ostáva. 3. Boris. 2. Najprv potrebujeme správnu odpoveď, opäť medzi našich divákov, zablúdil junior. Zablúdiť sa tu nedá, lebo tu je jednosmerka, tak skúsme teraz, prečo teda kameň padá k zemi a nie je naopak, kvôli čomu to je? Je to kvôli pôsobení gravitácie. Perfektné! Vysvetlite, prečo padá kameň k zemi a nie naopak. Tak na zem má padať kameň. A vy prečo padáte k zemi? Tak... Keď som ho pýta. Som ho pýta, tak spadnem na zem. Čo vás ťahá tam dole? K tej zemi. Alkohol. Vysvetlite, prečo padá kameň k zemi a nie naopak? Prečo padá čo k zemi? Kameň. Keď máte kameň, tak prečo vám padne na nohu? A nie na hlavu? Lebo ťahá gravitácia k zemi. Prečo padá kameň k zemi a nie naopak? Alebo hora padá kameň. A padá k zemi. A vás čo ťahá k zemi? Prečo nelietate? Lebo potrebujem piť. Čo? Tá malinovku. Vysvetlite, prečo padá kameň k zemi a nie naopak? No lebo tam je to ako zemská príťažlivosť. Nie ženská, ale zemská. Vysvetli, prečo padá kameň k zemi a nie naopak? Lebo kameň je ťažký a spadne na zem. Pierko? Pierko je ľahšie, tak letí. Ale tiež spadne na zem. Tak, keď nemá svoju magnéziu. Čo priťahuje k zemi pierko a kameň? To neviem, asi to proste volá. Som zabudol. Vysvetlite, prečo padá kameň k zemi a nie naopak. Ako? Prečo padá kameň k zemi a nie naopak? No nemôže byť to. Tá sila je, sila musí len padať na zem. Gravitačná... Síla. Prečo padá kameň k zemi a nie naopak? Prečo padá? Newton na to prišiel. Newton? O ten sme sa učili, ale už ten zabudlo. No niečo padlo na hlavu. A na čo potom prišiel? Meteoroid. Padal na hlavu. A on došiel na to, že ve vesmíri sú meteoroidy a na zemi sú kamene. Keby na teba padol meteorit, tak na čo prídeš? Už na nic. Ale Leoš, bravo! Ty si sa hecol, prosím ťa pekne. Prvý krúžok a teda aj prvý bod. Ja som snížil ve druhej tretine. Vyzerá to tak, že v druhej tretine si znížil aktuálne 2-1. Víťazom tohto kola sa teda vyplýva to logicky z povedaného a zakružkovaného stáva Leoš Mareš. Bravo! Čaká vás úloha vybrať halus z týchto, čo sme mali možnosť počuť, ktorá to bola. Meteoroid, podľa mňa ne. Na hlavu. No ne, obecne ja mám také problémy s meteoroidama, ale mám takú mastičku, takže je to lepší. Nemal by si sedávať na zemi, no? Alebo na chladných schodoch. Áno. Nebudeš mať problém s meteoroidom.
Takže sedmička ide do finále. Keď sa v nejakom stalo, u osmi budú odpovedať na otázku, čo sa stane v štáte, kde prebehne puč. Boris ukazuje, zvíťazíme, Viktor. Dvaja. Štyři. Štyria tvrdí Leoš Mareš. Veľmi rafinovaná štvorka. Môžeme ísť rovno do ulic, alebo vieš čo? Asi ešte by sme mali opäť pustiť juniora medzi našich divákov a špeciálne diváčky, on sa to dozvie. Poďme na ten púč. Čo sa stane v štáte, kde prebehne púč? Stal sa štátny prevrat. Perfektné. Keď v nejakom štáte prebehne púč, tak čo to vlastne, čo sa stane v tom štáte, keď tam prebehne púč? Také niečo, jak hody tady, no. Prvý maj, lebo také, áno. Druhý maj, už druhý maj, ne? Malacká už prebehol takýto púč. Áno, popíjali si pečenky, tak ďalej. Keď je v nejakom štáte prebehne puč, čo sa tam stane? Není to oné, tá sopka, lebo... V ktorom štáte môže prebehnúť puč? No, tak to môže byť aj v ďalších. No, v Amerike, Austrálie. Aj na Slovensku mohol prebehnúť puč? Tam ne, to ne, tady ne. Tady, prečo? Tady nemôže byť. Na puč treba teda čo? No tak jedine sopku. Keď v nejakom štáte prebehne púč, čo sa tam stane? To je akože vojenský púč, že keď vládu odstránia. Keď v nejakom štáte prebehne púč, čo sa tam stane? Sú tam stánky a tak, jarmok. A u vás prebieha púč? No. A ako to vyzerá? Však stánky tu sú, prodáva sa to. Keď v nejakom štáte prebehne púč, tak čo sa tam vlastne stane? Čo? Puč. Puč, čo to je puč? To som ešte ani také slovo... Také slovo nepočula, puč. Nepočula. Nepočula. Keď v nejakom štáte prebehne puč, tak čo sa tam stane? Puč, keď prebehne. A co to je to puč? Na otázka, čo je to ten puč? Ak by v Malackách prebehol puč, tak čo by to bolo? No tak ja Malacká len koľko pár mesiacov tady bývam, takže ešte to poradne nevím ani, co to je púč. Takže to som ešte ani nečul nikdy v živote. Ako si predstavujete púč? Možno, keď dojde, niekto mi ponúkne púč, ako púčový rez, tak to si dám fakt aj tady Malacká, keď bývam. Ale fakt nevím, co to je ten púč. Alebo to je púč. Keď v nejakom štáte prebehne púč, tak čo sa tam vlastne stane? Púšť? Púč. Púč, tak to je prevrat, alebo také dačo. Zvrnú vládu. Keď v nejakom štáte prebehne púč, čo sa tam vlastne stane? Púč. Ako ženy majú modr, že? Také niečo podobné. Opäť bol bližšie v rámci správnych odpovedí, ktoré sme získali na uliciach. Boris Kolár, ujíma sa vedenia. Blahoželáme. Máš čaká ešte vybrať halus z tohto? Máte favorita, favoritku? Ktorý z púčov sa ti páčil najviac? No. Nie, nie, ja som pořád přemýšlel, že bych to, že to je první věta, ktorú bych mohl použít tady z otázek na Borise. Púč. Boris. Púč, nie, púč. Vieš, koľko Boris dostáva mailov denne? Ja viem, ale tak, přes takto ústním podáním je to lepší. Púč vrátim. Tak halus byla největší podle mě... No, podle mě největší halus byl pán, co je v Malackách teprve krátce. Uh-huh. A tak vlastně hledá, který z jeho kamarádů ho pozve na dobrý puč. Zaznamenané, připravené. Šestka jde do finále. Ide to do finále, hit parádu, to znamená kompletnú peticu si predstavíme. O niekoľko minút, ak zotrváte s programom, nikto nie je dokonalý, určite sa dočkáte. Navyše v nasledujúcich minútach aj dôležitých otázok na Borisa Kolára. Otázky pripravené, pingpongové rakety. Takisto je pravda, že Borisa vedia do úzkých dostať jeho vlastné deti. No, tak to je jasné. Každý, kto má deti, vie, že túto schopnosť majú a úplne jedinečnú. Stalo sa ti niekdy, že by nejaký tvoje dieťa sa zachovalo tak, že bys to nečakal? No, tak to je permanentné. Ale stalo sa mi, predstav si, tak ty to určite poznáš, premiéra. Divadlo, na pozvánky, smotanka, politici,
Proste všetci, kto niečo znamenajú, dostali pozvanie. Už je tak tesne pred siedmou, že sa to už má začať, takže teraz tá vrava tak stichne po boku novinári, kamery, všetci sú tam proste. Ja som nemal v jednej rade lístky, zobral som deti, tri, sedeli o dve rady predo mnou, lebo sme to nemali v jednej rade a vzadu. A už to tak všetko stíšilo, už bolo tak, viete, to je tak tých pár sekúnd predtým, že keď sa roztvorí tá opona a v tom sa otočí Ester a kričí na mňa: Tati, pozri, čo som si ukradla. Do toho ticha. Tati, pozri, čo som si ukradla. Tak samozrejme, okamžite všetci sa začali otáčať, ktoré decko kradne, kto je tati, rozumieš ma? A kolik bolo Ester? 5 rokov mohla mať. Tak to je v pohode. 5-6. To je v pohode, kdyby bolo 25, že jo? Áno. A máva takým nejakým hlubým letáčikom na mňa. Samozrejme, vysvetľujem polohlasne, aby každý počul, že moje deti nekradnú, že... Toto si neukradla, to je letáčik, ktorý si zobrala tam zo šatne. Je to len propagačný materiál, to je na rozdávanie, každý si to mohol zobrať. A mimochodom, Ester, vieš dobre, že kradnúť sa nemá. A ona do toho úplného ticho sa otočí. To mi ty hovor, čo v každom hoteli ukradneš uterák. Ne, ne, jajaj. Boris. Máš slabosť na hotelové uteráky? Áno, mám. A teraz si predstav, že tie sekundy, kým sa tá opona otvorila, možno bolo 10 sekúnd, mne sa to zdalo, aký by to boli 3 hodiny, vieš. A teraz všetci na teba pozerajú a to sa nedá ani vysvetliť, ani nič, to samozrejme hovorila pravdu. A zoberiem si tie uteráky, ale to viem vysvetliť. Mám slabosť na tie plážové. Tie sa nedajú kúpiť, vieš, to je tak 2,20 výška, to nekúpiš nikde, super, no. A ja to potrebujem na loď a vieš, takže... Až to potrebuješ, ano. Ale tak to je... A vedel si, že sa dajú kúpiť? Ale ne, to je jasné, ne. Když to potrebuje, tak si to přece vezme, ne? No jasne, jasné, jasné. Poptávky, že jo? To je v cene, v pohode. Tak počkej, ale tak Boris zase spáva v takých hoteloch, kde si myslím, že... Prižmúria očko jasné. A v podstate ti to pribalia do tašky? No, asi, nepřibalí, nepřibalí, čoveče. Nie. Já jednou si pro ně došli až do letadla, viď? Tak? Ne, ale byla by to hezká historka. Ne, je to bylo. A to, jak jsi říkal, že jsi strapnil, že tě strapnili děti, to se stává. Mně se teda stalo něco podobného, ne teda na premiéře, ale na tiskové konferenci, kdy... Taky, teda nebyl to přímo jako příběh, který by byl otočený proti mně, ale taky jsem se trochu styděl, protože tam můj syn, byl mu 7, tak byl povolaný ke slavnostnímu křtu. Jak se to řekne slovensky? Krst. A otvíral se lahev sektu. Mm-hmm. A on se k tomu najednou tam prostě dostal a říkal, tak já to otevřu. A oni prostě říkali, počkej, to jakože, já to otevřu, to neumíš. Říkal, ale umím. Já to otvírám mamince každý večer. Ano, to jsou tě milé věci. Pojď na další otázku. Že je pravda, že zavedol v rádiu pichačky, cvakací hodiny, cvakačky? Tak já dávám ano. To ano. Byla strašná historka. V 99. jsem koupil rádio. A pozeral jsem, co tam robili. Oni si robili srandu z každého. Úplně z každého. S kolegou, s moderátorou, s hercov, úplne z každého. Tak som sa rozhodol, že by som mohol niečo aj ja im vymysleť. A nakoľko som mal byť dlhodobo preč, tak som im povedal, že odchádzam žiť do štátov v roku 2000. A že som našiel nového riaditeľa. A vtedy ešte to boli tí silní generálni riaditeľia, ktorí boli predtým Mičko, Abraham a tak ďalej. Takže boli oni naučení, že... Tam boli, že je to silná funkcia naozaj. Je to silná funkcia, že proste tí ľudia to rádio vedú a môžu si dovoliť tam urobiť čokoľvek. No a našli sme pána nového riaditeľa, ktorý vyzeral, ako keby si ho vytiahol z 74. alebo 88. Tesielové sako, kravata, no proste Jan Fakla sa volal. Aj sa stále volá. Inštalovali sme ho do funkcie, to je nový riaditeľ, ja odchádzam preč, mňa nevolajte, hoci čo na ňoho. Všetko, čo on povie, to platí. Dostal moje auto, mojich šoférov. Nakoniec myslím, že býval aj u mňa na byte. Takže... Svojou ženou. Ne, to ne. Nevedel si vybrať. Ja. No.
Takže bolo to veľmi vierohodné a tento pán začal robiť rôzne zmeny. Vieš si predstaviť, ja neviem, prvé čo bolo, všetci si chodia von fajčiť, tak on tam dal tie pichačky a keď chceš ísť von, tak sa ti to odráta z platu, cvakni si, chceš ísť na obed, cvakni si. To bolo také zdesenie prvé, že zapisovať sa do knihy, potom pichačky. Potom nasledovalo... Čo, prepáč, Boris, že ťa preruším. Keď Boris povedal, že v rádiu budú pichačky, sme čakali úplne niečo iné. Áno. A tie ste tam už mali, kým som prišiel. Takže, potom nasledovali pohovory. Niekto si breptol, tak ju zavolal, myslím, že to bola Alica, začali sa pýtať na jej súkromný život, či má nejaké problémy sexuálneho. Ne. Áno, áno, že keď to bol takto... Teror. To áno, bol normálny breptla, teror. A hneď ju poslal psychologovi, musel doniesť papier a takéto veci. Proste úplne zlé veci. Tam začal, áno, áno, fakla. Mne na pohovore hovorí, že žiada odo mňa, aby som sa stal takým predvojom ľudovej hudby vo Fan Rádiu. Na fujaru, že by zral, jo? No, skôr, aby som uvažoval o folklórnej hitparáde. Nám to nebolo jedno. Nám to nebolo jedno. Snažili dovolať, dievčatá plakali, dievčatá plakali. My sme chodili na pivo, kde sme búchali do stola a rozmýšľali. Takže odchádzame, už chceli mi odísť. Normálne už padali rôzne návrhy, ja neviem, chceli sa zložiť celý kolektív a... Pýtali sa šoférov, či by ho nemohli za jazdy vyhodiť z auta, napríklad. Alebo druhá možnosť bola jedna, dokonca veľmi oduševnená moderátorka, to nechcem povedať meno, povedala, no ja sa obetujem, ja ho zvediem, vy to natočte a skompromitujeme ho. Bola ochotná ísť až do takéhoto absolútneho... Ale pravdou je, že sa pri tom olizla, takže ale... neviem, či sa to rád. Je pravda, že mne to vyprávila Adela. Adela bola... Adela, mám pocit, že akurát to bol moment, kedy ona nejako prichádzala do rádia. A tam už nastala taká hystéria, že tí ľudia proste už robili vzburu v rádiu. A tí moderátori proste. A bola taká jedna relácia, ktorú robila Janka Škreková. To bolo, myslím, že sobotu alebo nedelu. Také talk show, kde si vždycky niekoho zavolala dve hodiny, ho spovedala a už nevydržala a povedala, že všetci nech prídu, lebo už ako chceli dať na druhý deň výpoveď. A že zavolala tohto nového riaditeľa do toho... Do tej talk show. Tam to proste on tlačil na tú pilu a začal im rozprávať, že proste začnú hrať tie ľudovky a proste tam vznikla absolútna taká strašná skepsa. Až nakoniec sa pýtala, že a na čo ste tu vy? Prečo ste tu? A on im povedal, to je váš 1. apríl. Hoda. A Janka, fakt srdečne pozdravujeme, pretože to je, môžete ho vidieť aj v televízii občas, ako hovorí o jednom známom festivale humoru a satíry. Je to riaditeľ festivalu Kremnické gegy. Pekný deň želáme. Janko, dostal si na všetky. To bol krásny príbeh. Nás čaká ešte jedna ulica. Už asi to Leoš nedoženie, teda nie asi, ale vôbec, ale aspoň nemusí to byť na jeden bod. Môže to byť akože buď vyrovnané ešte v poslednej... Není bonusová, jo, tá otázka. Vysvetlite, prečo najprv počas búrky vidíme blesk a potom až hrom prichádza. Tak to si myslím, že a kolik je těch respondentů? 7 ich je. 7. Tak já si myslím, že to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6 nebo 7. To jsou moje typy. Že tě mám rád, dám ti 3. Ty už to viděl. Boris? Tak typuj. Tak potom dvaja. Dvaja. Juniora pošleme medzi ľudí, aby sme sa dozvedeli, ako to je s tou fyzikou, ako to je a prečo je to tak, že ak je búrka, tak najskôr vidíme blesk, až potom počujeme hrom. Ako je to s tou búrkou? Svetlo sa šíri rýchlejšie ako zvuk. Takže preto to tak je? Áno. Dobre, správna odpoveď. Bravo. Vysvetlite, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. To sú teda otázky, toto. No bo sa zrazá. Dobre, jak sa zrazá? Kto sa zrazí? Ježišmarjo. No dobre, tak je búrka, no. Čo je prvé? Prvé je hrom. A druhé? Blesk. A prečo najprv vidíme blesk a potom počujeme hrom? Lebo hrom narazí do blesku. Vysvetli, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. No, pretože svetlo sa pohybuje rýchlejšie ako zvuk. Vysvetli, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. Však
Ani som sa tým moc nezaoberal, prečo to tak je. To sa učíme. Ide. Vysvetlite, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. No tak svetlo alebo blesk ide rýchlosťou okolo 300 tisíc a ten oné zvuk ide pomalšie. Vysvetlite, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. Človek napočíta, ja neviem, treba je to napočíta to 23, už sú potom hromy, blesky. No a myslím si, že to je tak asi. Ako? Že najprv hromy napočítate do 23 a potom sú tie blesky, hromy bijú. Viete ako, na Tatrami tiež bijú. Na Tatrou. Najskôr je hrom? Hej. Potom blesk? Potom blesk, no. Vysvetlite, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. Svetlo je rýchlejšie ako zvuk. Vysvetlite, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. Lebo sa spája teplo so chladom. A... Prečo najskôr vidíme blesk a až potom počujeme hrom? No prší, že za blízka meska, lebo to je vo vzduchu a vo v nebi, jak sa povie. A zakľaj toto dopadne, ono prší tam za hrymy a meska piču. No. To bolo ťažké napísať do scenára. U mňa má nábeh na halúz, ale ešte predtým skonštatujme, že úspešnejší v tomto kole bol Leoš. Boris, povedz, dáme mu 2 body za túto odpoveď. Ty si bol vždy veľkorysý. Ne, žiadny extra rohlíky. Tak v tom prípade prohral sem, priznávam. Zároveň konštatujeme, že o 1 bod vyhráva Boris Kolár, 3-2. Blahoželáme. Poďme vybrať ešte halus, najväčšiu halus. Tak, dobre, máme to jasné. To znamená, posledná z tých odpovedí sa dostáva do našej záverečnej hitparady. Máme ale aj darčeky pre našich dvoch hostí. Prvý darček je pre Leoša, aby videl baby aj vzadu. Je tam? No jo, ale to u vás normálně, to je nějaký, tam já vidím vlastně věci, které tam jako jsou vidět. Aha. To je, jak se to jmenuje? Zrcadlo. Zrcadlo, jo. No. A to je s paměťou. Tohle je to zrcadlo, to je skvělý. Já jsem teďka viděl, že u nás začali prodávat dalekohledy. Aha. Ale pozor, to jsou nový modely, že když je otočíš obráceně, tak ty věci se ti vzdálej. Wow. Tak to je nová funkce. Ide, to, je nová funkce. Ďalej. To je dalekohled 6. A teraz darček aj pre ďalšieho nášho hostia, Borisa Kolára. Tak teda... Pre Artura teda. Tak, ano? Aby začal s tým milionárskym športom. Platforma aj s nočníkom. Ten je pevný. Pevný neujde. Ano. Jo, to má díru, no, ten nočník. Wow, to je vlastně minigolf. Trošku, to je minigolf. Podle typu a množstva stravy. Dobre. Ty máš další dítě. No, tak Artur už na to nechodí. No, Boris má vždy to... ďalšie dieťa. To je... Sú veci, na ktoré sa môžeme spoľahnúť. Dáme asi teraz dole, tak. A nás čaká akademický prehľad halúzy. No, poďme sa na to spoločne pozrieť. Petica najsilnejších momentov dnešnej relácie. Kto údajne vyslovil vetu aj ty, môj syn Brutus? Ujefi, Brutus. Kto to je Brutus? Te voláky, čo chodí nahatý po lese? Brutus. Čo chodí po lese? Úplne ten nahatý, čo ako zvíra vyskakuje na stromie, na to a nahatý pluje v tých lesoch, tých... Alpách, tých cizinských, oných, ne, oných. Prečo on je nahatý? No tak on sa narodil, jeho ako mama si nechala, bola tam, opica ho vychovala. Opica ho vychovala a on potom chodí furt tam nahatý, je. Takú on má medzi nohama takú hadru, lebo toto je. A on ako zatrúbia, zvíratá dojdu k nemu, všetko, ako už poznajú ho, ako to je ich oni. Ako. K tomu povedal tú vetu aj ty, môj syn Brutus. No to asi ho opiča. Opiča, lebo opica. A komu to tá opica mohla povedať? Aký rozdiel medzi bíkom a volom? To by ste mali vedieť. No to by som mala vedieť, čak... Samička býka je kráva, veď. A samička volá... Je čo samička volá?
koza. Prečo padá kameň k zemi a nie naopak? Prečo padá? Newton na to prišiel. Newton? O ten sme sa učili, ale už ten zabudlo. No niečo padlo na hlavu. A na čo potom prišiel? Meteoroid. Padal na hlavu. A on došiel na to, že ve vesmíri sú meteoroidy a na Zemi sú kamene. Keby na teba padol meteoroid, tak na čo prídeš? Už na nic. Keď v nejakom štáte prebehne puč, tak čo sa tam stane? Puč, keď prebehne. A co to je to puč? A otázka, čo je to ten puč? Ak by v Malackách prebehol puč, tak čo by to bolo? No tak ja v Malackách len koľko pár mesiacov tady bývam, takže ešte to poriadne nevím ani, co to je puč. Takže to som ešte ani nečul nikdy v živote. Ako si predstavujete puč? Možno, keď dojde, niekto mi ponúkne punč, ako punčový rez, tak to si dám fakt aj tady Malacká, keď bývam. Ale fakt nevím, co to je ten punč. Alebo co to je puč. Vysvetlite, prečo počas búrky najprv vidíme blesk a až neskôr počujeme hrom. Lebo sa spája teplo so chladom. A... Prečo najskôr vidíme blesk a až potom počujeme hrom? No prší, že za blízka mečka, tš, lebo to je vo vzduchu a v nebi, ak sa povie. Zakľaj toto dopadne, ono prší tam za hrymy a mečka piču. Ja verím, že vy doma máte svojho favorita. Tých našich je dohromady 5, ak to bude absolútne najlepšie, kto sa dostane na vrchol našej pomyselnej malej pečlenej hitparády, o tom rozhodujú naši diváci. A diváčky tu v štúdiu, ja ťa poprosím číslo. Peťka. Peťka zatiaľ. Jedna. Jednotka. Číslo 5. Číslo 5 žije dvakrát. Jedna. Jednotka, tak teraz uvidíme, kto prvý bude. Peťka. Číslo 5, definitívne. Pane, podľa zvuku som to hodnotil, kde si zo zemplína. Ak nás počujete, tak je to fajn, ak nás aj vidíte, tak vám blahoželáme. Mali by ste vidieť aj kontakt, na ktorý sa treba ohlásiť. Dobre, lebo ak sa spoznáte, skontaktujete s našou reláciou, tak vás čaká 111 eur odmeny a to naozaj nie je málo. Blahoželáme. Ideme rozdávať ďalej 111 eur. Miško a Nelka Kovalčíkovci z Vyšnej Myšle sú vaše. Blahoželáme. Ďakujeme veľmi pekne. Rovnaké peniaze a určite samozrejme aj otázky a ulicu pripravíme do nasledujúceho vydania relácie Nikto nie je dokonalý. A toto už je moment, kedy ďakujem našim hosťom za návštevu. Boris Kolár, Leoš Mareš. Ďakujeme pekne, páni. Ďakujem za návštevu. Ďakujeme vám pekne za pozornosť. Zostaňte verní našej relácii. Opäť to budú zaujímaví hostia. Opäť to budú zaujímavé, veríme, že aj zábavné historky a určite aj veci, ktoré dokážu len slovenské ulice nakoniec ale to nie je dokonalý. Pekný večer, dovidenia.